Dobre, Duraj! Nevymýšľaj, dobre. Vyhrávaj, vyhrávaj to! Začínajú tie tyčky. No ja tu nič nevidím. Vítaj, Žilovku, vítaj! Ale to je nezaujíc prvé, to je nenáš odkopáva. Pripravte sa. Ja musím sa opútrať.
trafiť. Slab! Pocerionky! Rozobej si útočníkov! Jakub, kde ide? Sporná Matej. Kručia, nevadí. Kručia musí byť. Jonky, získaj. Jonáš, získaj. No, Kubo, odskoč mu, Kubo! Áno. Dala sa to lopta prebrať, tak potom... Mareček, čo mám na to? Od seba! Marko, z tej strany si išiel sám na bránu, príš na čo musíš si trafiť. Odpoď! Vítaj, útočník! Pekne, Samo, pekne! Odskok, Rado! Nie ste tak vysoko, Filip! Neviči, uď tam, poď sem, poď si pre obrú! Daj! Dobre! Poďte na kýpanie! Weber sa! Poďte si pre obrú! Prečo zas do ňoho? Ďakujem, zabier! Hraj! Prečo, tu máš Jakuba! Zlupi! Adam! Preber, Kubo! Ale počkaj tu, keď hodí. Tak môže byť za tebou. Jeli! Ďakujem.
ešte, poď. Pošli ho, pošli ho. Ale zraj. Adamko, poď tu. Napravo, napravo. Daj hlavu hore samo. Prede Adam. Výborná. Ešte si vypýtaj. Adam! Ešte! Skorej! A hore to daj, hore to daj! Vypíraj mu to už! To je neskoro. Hraj, hraj, hraj. Hey,
Hraj! A ako? Ticho buď! Odolej!
Kubo, a ideme, ideme, ideme. Pozor! A ideme. Dobre, Samo. Alex, dostup ho! Hej. Nepustí ho, nepustí ho! Dobre, ja tu Samo, otáč! Otoč Dima, zúdajte vypokávaný. Poď! Poď dole! Poď, poď! A to po není prihľadka! Preber, preber! Jakub, nie za každú cenu, veď to prihľad dozadu. Awesome.